Hagrid, čau. Harry, vítaj na slovenskom Rockforte. Tie škulky, to je Gucci? Nie, to je z Turecka. Aj tak si nič nevidím. Chápem. Poď so mnou, ukážem ti tvoje kontakty. Jo. Party in the house. Vážne? Harry, škola nedostáva dotácie. Od 2004. sa rozkrádajú eurofondy. Pozri, keby ti bola zima, dáme ti sem závesy. OK. A čo tam robí ten Ježiš? Ale Ježiš, však to bol najväčší čarodejník, najslávnejší, slovenský imigrant. Jediné, čo sa na Rockforte naučil, bol premeniť vodu na víno a spravil z toho celú kariéru. Ja mením vodu na pálenku každý deň a vidíš tu niekde vsedy moje portréty. Tu si, Harry. Bol som v náraďovni. Doniesol som ti prútik. Tento bude odteraz tvoj. Díky. A nemal by si prútik vyberať svojho Jedia? Alebo dačo také? Ale Harry, čo si blázen? Však všetky prútiky na svete sa vyrábajú z dreva zo slovenských Tatier. Ak si Slovák ako repa, každý prútik ťa bude poslúchať. Hej, Hagrid. Kto je hento? Joj, kamarát. To je Hermiona Grangerová. Humusáčka. Pitevo tak sa jej vyhýbam. Jej rodičia sú hybisáci. A celá rodina sa umýva len na jar. Ahoj, Harry. Za cisára a jeho rodinu. Ukážem ti ešte, ako si tu u nás poriešiš poštu. V podstate, Harry, keď ti niekto pošle dopis, Rockfortská sliepka ti ho zdesie. Ale samozrejme ani kúra nehrabe zadarmo. A najprv musíš niečo dať. No pozri sa ako zobu. Pípenky malé. Toto je môj PO Box. Čo tu máme? Exekúcia. Kupón do Mountfieldu. To sa zíde. A teraz varovanie, Harry. Musíš si dávať pozor, pretože sliepky, oni majú svojho pasáka. A ten pasák, keď ťa nachytá, ako sa plížiš okolo, dobodá ťa. To je on, Harry. Utekaj. Dáš si niečo. Mal by si tekvicový džús? Takže domáca. Hagrid, dalo by sa tu niekde prihlásiť do metlobalového tímu? Na Slovensku sa metlobal nevedie. Dotknúť sa metly, však to je ako keby si išiel pracovať. Jedna vec by tu bola. Minula som ťa videl pri Tesku, ako si utekal pred bezdomovcami, čo pýtali drobné. Ty máš, chlapče, talent. Rýchly si. Každý máj sa tu konajú slávnosti. Volá sa to, že hrabanice. O líšku sa pripevnia zlaté hodinky a všetci, kto sa prihlásili, ju naháňajú. Navzájom sa snažia zničiť súpera a tento ju chytí. Ten si tie hodinky môže nechať. Ja v tom veku som sa účastnil a jedny také mám. No, len potom mi už nedovolili znova hrať. Počkaj. Pozri sa na to. Milášek. Je to Leviosa. Nie Leviosa. Výpek Leviosa.